čaute. Je tu vlog číslo 2 a ním sme tu aj my a je Kytinka. Ale už neviem, ona neobudla. A ja si už sem budla. Ona je spätková. Ona je na pustu. Ona je zamilovaná, hezky zamilovaná. Čo, ona potrebuje trochu lásku. A s tebou? A by ma niekto rád. Tak som to myslel. Nie, že každý ahoj, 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 mačkať ju a neviem čo. Ja že čau, mačkať ju. Mačkať ju. Mačka, nezapočala, že mačka ju. Nie, to troška nevím. Ale to. Vidíš? Ty koko bola, obvykne, to je aký zázrak. Slovensko. Ty koko, Slovensko. Hráme futbal, ale nie to. Slovensko, hokej, ty kráľovne. Čo dám? Ale hrali sme hokej. A vyhrali sme 4, 2, 4, 3, 4, 3, 4, 2, 4, 3. Au. Kytina, nie! No je tam dietka. Ja som po bloku všetko jedna. Ona vie skákať. Bezbúdala krídla. Akože prečo tam vyšla? Ty kokos, ona pila Red Bull do Kytinka. Že sa nám... Nemáme Red Bull, nedá, tebe dá, to čo je? No drzo, nehováža. Drzo si dá drzo. No nemá krk. Aj ja. My sa takto bijeme. A to není bytie. A to je strašné. My tak. Máme strašné radi, ak sa bijete. Ok, to sa bijete ako baba. A teraz ako chalan. Super, čo? Chalani, kde sa nehandičke? Poďme na sviečka. Ježiš, to ideš ty? Ja som si dávala do ruky. Au! Vysvetli! Apku, vysvetli! To sa zbaje. Ja ešte to... Čo? Počkejte. Ja len to z čoho má? Ja je z Kytiny. Kytina! Kytuška, no. To nesmieš. Nesmieš, ona ti ide na ten nohy. To nesmieš. A ten hovorí, že sme tu není videli. A teraz konkrétne čo nesmieš? Dobre, ohľadne. Ukážme ich to aspoň. No keď ty naliezla tam, kde sú podušky. Tak kde ľudská teraz je. A keď ty ukáž sa? Vidíš, aké je dá na seba? No fuj! No fuj! A niečo ty robíš? No, to bája! Idem. Ja idem. Čau! Ona sa tu len tak machruje, že má Kytinku. Nemyslíte? Áno, do tej kamery sú skopnú. Nože ja sa machrujem, že... A ja! Kto ju tu chcel včera dnes doniesť? Včera. Aha. Fuj. Ja! Pozrite sa! Kozla. Kozel! Počkajte, ukážem vám. Nevidíte na to, že? Ale je tak kozel. Kyta! Precvičujete lapky. Videli ste kozel? Nevideli, dobre. Videli. Tak? Nevideli. Videli. Aj ty si mňa. A viem, čo ty myslíš. Aha, že to je... Oni sú ešte tu. Aha, tak. Aha, čo dostala od svojho... To nie je môj frajer, to je debil. To je od svojho debila, ale nedonie, vidíte? A bolo to... Ale to toho nie. A bolo to od kvetinačiek, kde boli srdiečka. To už je človek ráde tuto. What the fuck? Je to si
ale... Fuj! Je to sice pekné, ale fuj. Je to sice pekné, ale mne to nestačí. Tak ja už chcem niekoho. A stojí si za tým. Ja už niekoho mám. A ja by koho? No nie, nemám ho. Začína sa to na kosa taký. Pucka. Pitinka. Aký? Počuli ste, Peter? Áno, to sa to vyvíja. Takže toto by bolo pre nás bod všetko. Girl Stars! Počkaj, ešte nie. Ešte nie. Toto by bolo pre náš blog všetko. Lebo sa vybíja batéria. Dívaj sa aj do kamery, ty krava. Lebo to by bolo pre náš blog všetko, pretože sa nám vybíja batéria. A tak vlastne musíme skončiť náš blog. Takže dúfam, že sa vám páčil. Dajte odber, like, koment. A aj keď sa vám nepáčil, dajte to isté. Veď. To vám neuškodí. Nechajte do Kristýny. Girl Stars! Zakryj to.